Ahojte. Takže dokončujeme porasty. Samozrejme nemá to konca. No a drevo už len tenšie. Akurát sme dokončili túto spodnú časť. Toto boli posledné kusy. No a tu mám zo pár takých tenších stromov. Potom sa pustíme do tamtoho rohu. Tam bolo tak mokro predtým, takže teraz by to malo byť už lepšie. No a trošku sa teším z toho, že sa nám tá príroda už trošku sfarbila do zelena. Už tie zábery budú pestrejšie. Počasie už skoro letné, takže už len tričko. Jednoduchšie sa to vyberie. Na taký relax. Dobré zvuky prírody.
No, tu máme ešte 4 kusky. Takže presunuli sme sa úplne do takého rohu. Tu máme tých hrabov trošku viac po tom kraji, ale všade tu stojí ešte voda, takže len stadiaľ to budeme ťahať. Ešte jeden kus. Lebo ťaháme hneď tuto. Tu je sklad dreva. Mm-hmm.
Treba dvíhať veľmi nohy do vzduchu. Strašne veľa konárov. Akurát som dokončil túto časť okolo Mladiny. No a ostáva mi iba toto. Myslím, že všetko má značku okrem tých borovíc. Tam je ešte meko. Tieto dva musím pustiť naraz. Tento som si už pripravil. Je zarezaný. No a tu visí smerom do Mladiny. Ale mám ho zarezaný tam. Takže dúfam, že pôjdeš. A ja, že stihnem ujsť. Lebo toto tu, kým by som si upratal, aby som tam mohol utekať. Ale predpokladám, že pôjde pomaličky, lebo nie je naklonený veľmi. Ja sa idem pustiť ešte do týchto zo pár kusov. Aj tam na druhej strane.
Takže tento celý pás máme hotový, dokončený. No a ja teraz idem ďalej. Tu vzadu máme posledný pás. No a tu nám ostáva možno 10 kusov. Niečo mám už aj na zemi a niečo treba vyrúbať. No a hneď tu pri kraji mladiny mám takú skupinku, ktorú treba potiahnuť lanom. Že to bude musieť spadnúť týmto smerom. Trošku si to pripravím. Týmto už počkám, všetky tri dám do lana, potom tento pustím a spadne to všetko na jednu kopu. Ja sa už tým potom potrápim. Dobre. Okay. Všimol som si suchú borovicu. Takže pôjde k zemi. Možno. Keď nebude hore tam zachytená. Ďakujem.
sú konáre z hrubého duba, ktorý sme púšťali ešte vo februári. Ešte to musím očistiť. V najbližšej dobe už bude nové video s novou Proximou. Veľmi sa mi natáčať nechce tento bordel, takže vám ďakujem za sledovanie a vidíme sa možno vo videu s novou Proximou. Čaute.